No takže hodnotenie to mám troška ťažšie, lebo mám strašne veľa pocitov v hlave, ale som rád, že sme vyhrali. Došli sme sem pre víťazstvo s tým, že by nám stačila aj remíza, ale chceli sme vyhrať. S tou Karvinou, jak sme hrali, tak tam boli ako dobré prvky a chceli sme to preniesť sem a čo sa nám darilo do nášho gólu, pak sme sa nejak báli o výsledok a sme sa moc zatiahli. Samozrejme sme dostali gól a druhý polčas to bola taká prelievaná. Šťastie konečne stala na našej strane a dali sme z rohu gól. Hrajme díky, teď už je prostor pro vaše otázky. Kdo má první dotaz, prosím. David Nekmil, Český rozhlas. Po té dlouhé době je příjemný podívat se na tabulku a nebýt tam úplně poslední. Po tej dlhej dobe je to určite dobrý pocit a jak sme si povedali v šatni, že je to správny krok k tomu cieľu, čo máme a dúfam, že to teraz potvrdíme ďalší zápas. Může ten cíl být i úplná záchrana, nebo počítáte, že to mezi váma třeba bude teďka o to poslední místo a vypadá? Snažíme sa ísť krok po kroku. Nechceme mať nejaké extra veľké oči a chceme ísť do toho pokorne, ale samozrejme chceme každý zápas vyhrať a keď nám to bude stačiť, tak budeme radi aj za úplnú záchranu. Nebavili ste sa vlastne, kto tam ten gól dotlačil, jestli to byl vlastní, nebo ten Nebavili sme sa o tom, my sme sa len radovali a videli sme, že za brankovou čiarou a už bola eufória. Ještě nějaký další dotaz, prosím. Na Petru Sport.cz vlastně teďka to bude teda mezi váma, Baníkem a Slováckem, tak ale oni mají sérii porážek, vy jste dneska vyhrali, tak budete třeba v nějaké výhodě pro tu nadstavbu? Určite budeme v nejakej psychickej výhode, hlavne aj to, že sme vlastne 14. a budeme mať obidvoch doma, čo je určite lepšie, ako keby sme ich mali hrať na Baníku a zase tady. Čiže psychická ako výhoda určite bude na našej strane. Máme ako zdravý, dobrý tým a kluci videli, že proste keď vyhráme, tak tá eufória a radosť je obrovská, krásna. Proč to nezopakovať každý zápas? Když jste dneska oslavil svůj návrat do základní sestavy gólem, tak bylo to teda, je to dvojnásobná radost pro vás? Je to dvojnásobná, ale presne tak, jak som si to vysníval, mne sa už zdalo už tak pred mesiacom, pred 2 mesiacmi sa mi zdali sny, že som nastúpil a dal som gól a presne jak som si to vysníval, tak to aj dopadlo a som strašne rád.